Automobilka Volkswagen to s elektromobilitou myslí smrteľne vážne. Po kompaktnom mestskom modeli ID3, ktorého test si môžete pozrieť tuto, predstavila aj prvé plne elektrické SUV ID4, ktorého predstavenie si môžete pozrieť tuto. Oba testy nájdete aj dole v popisku pod videom. Dnes vám ukážeme ďalšieho člena rodiny ID, ktorý je podľa nás najväčší, najdrahší, no zároveň najkrajší. Dámy a páni, prvé plne elektrické SUV kupé značky Volkswagen, nový Volkswagen ID5. Volkswagen ID5 zdieľa rovnakú platformu MEB so svojimi súrodencami. Znamená to, že predná časť je úplne rovnaká, ako má model ID4. V čom však prichádza tá najkrajšia zmena, je karoséria, ktorá je postupne klesajúca a je zakončená krásnym spoilerom a krásnymi IQ Light 3D svetlometmi. No nádhera, čo poviete? Model ID5 dodávaný výhradne so 77 kWh batériou a dvomi výkonnostnými verziami. Tá prvá má 178 koní, druhá má 204 koní a obe ponúkajú dojazd vyše 500 km. Čo sa týka pohonu 4x4, je k dispozícii model GTX, ktorý ponúka 299 koní a dojazd 490 km. Technologicky môže byť ID5 vybavený rovnako ako ID4. Nechybajú nám teda spojené Matrixové IQ LED svetlomety v prednej časti alebo krásne LED svetlomety v zadnej časti, ktoré majú možnosť dvoch typov uvítacích animácií. Interiéry sa nezmenilo takmer nič a celý priestor pre pasažierov je zhodný s modelom ID4. Nájdeme tu digitálne budíky integrované na stĺpik volantu, veľký head-up display s rozšírenou realitou, perfektné komfortné sedačky, obrovskú panoramatickú strechu alebo 12 palcov veľký displej infotainmentu. ID5 je štandardne vybavené systémom ID Software 3.0, ktorý zlepšuje napríklad nabíjací výkon a ponúka lepšie aktualizácie vzduchom. Batožinový priestor sa aj napriek klesajúcej streche zväčšil na 549 litrov z 543 litrov v prípade ID4. To bol v krátkosti nový Volkswagen ID5. Myslím si, že toto auto je nutné zažiť osobne a preto vás pozývam na skúšanú jazdu k nám do Trnavy do Autokomodexu. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, prípadne odber na našich sociálnych sieťach. A my sa vidíme spolu u ďalšieho videa. Ahoj.